Ahoj priatelia. Pre všetkých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Alexandra. Môžete ma na Facebooku, na Instagrame zatiaľ poznať ako Terapie Alexandra. Som masérka a terapeutka. Jedno videjko už som si v minulosti na YouTube pridávala a rozhodla som sa, že teraz je ten správny čas posunúť sa ďalej. A mám taký pocit, že by som rada aj verejne zdieľala viac o svojej ceste, o tom, ako vnímam život, čím som si prešla, aké boli a sú barličky na mojej životnej ceste a priznám sa, že už od novembra som teda zvažovala, že dám sa aj na takú trošku novú cestu pre mňa, že vystúpim z komfortnej zóny a že budem vystupovať aj verejne. Takže ešte raz vám želám pekný deň a ďakujem, že ste si našli chvíľku na toto video. Na Silvestra som si na Instagrame a na Facebooku, na sociálnych sieťach písala také určité motto pre tento rok 2024, kde som napísala viem, kto som a kam smerujem. A ja som tú cestu v podstate začala približne pred 3 rokmi, kedy som sa na fyzickej úrovni a aj po tej psychickej stránke cítila akože fakt na tom takom pomyslenom dne. Ale u jedného kamaráta na stránke som čítala jeden taký pekný citát, ale priznám sa, že neviem, kto je jeho autorom, on teraz mi prišlo, že ho poviem, že ak si sa ocitol na podlahe, tvár sa, že je to súčasť choreografie. Teraz sa už na tom smejem, ale keď človek je na tej podlahe, tak to nie je úplne také jednoduché sa tváriť, že je to súčasť choreografie, lebo väčšinou sa vtedy ocitneme na tej pomyslenej podlahe, na tom svojom osobnom dne vtedy, keď sa nepočúvame. A to naše telo a tá naša psychika jednoducho nám to dajú znať, pokiaľ ignorujeme samých seba, svoje pocity. Myslím, že väčšina z nás si už zažila rôzne pomyslené dná a teda museli sme sa chtiac či nechtiac odraziť. A ja som za tie 3 roky vlastne viackrát sa potrebovala odraziť, ale vidím, že to proste malo to pre mňa hlboký význam, že veľa vecí sa v mojom živote začalo meniť. Ale nebolo to tým, že by sa menili veci okolo mňa až tak. Bolo to hlavne v tom, že ja som sa začala sama meniť. A teraz už s odstupom času vidím lepšie, aká tá cesta bola a čím som si prešla. Tak nejak som našla teda odvahu zdieľať viacero tých skúseností rôzneho charakteru, či teda ohľadom fyzického liečenia samej seba, ale hlavne tej psychiky a toho, ako sa staviam k životu, sebaláske, sebahodnote a začala som to zdieľať viac a viac so svojimi klientami pri masážach a terapiách, pretože s tými, s ktorými to ladí a ktorí vlastne chcú sa o takých veciach prípadne rozprávať. Ale chcela by som to robiť aj verejne a chcela by som tým podporiť vlastne všetkých ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom dostanú ku mne aj takto cez sociálne siete, prípadne cez YouTube. Chcela by som vás všetkých podporiť v tom, že nie ste v tom sami. A že každý máme nejakú tú svoju pomyslenú cestu a že nikto to nemá jednoduché, rúžové, voňavé, proste každý sa v určitých možno i cyklicky sa nám to vracia, že sa potrebujeme vrátiť zase naspäť na to svoje dno, ale možno už to dno nie je také bahnisté, časom sa proste nájdú aj určité techniky alebo barličky, môžu byť rôzneho charakteru, ktoré vám
pomáhajú na tej vašej ceste a oni sa môžu meniť. Nie je to niečo striktne dané, že proste teraz, že by som 3 roky frčala na nejakej jednej technike, ktorá len toto mi zaberá nič iné, nepomáha mi nič iné, nie je to pravda. Mám pocit, že proste sú to také ako keby pomyslené schodíky. A teda rada by som s vami tú svoju cestu zdieľala, aj pomocou videí a potom možno pomocou nejakých ďalších služieb, to uvidíme v budúcnosti, že či by ste mali záujem. Ale chcela by som týmto videom povedať teda to, že budem sa snažiť viacej sa venovať sociálnym sieťam, nahrávať kratšie, dlhšie videjka, uvidím, ako sa mi to proste otvorí. A budem zdieľať aj teda, že čo boli tie moje balíčky v minulosti, čo mi tak sami vidíš, tak najviac pomohlo na tej mojej ceste a trebárs prečo si myslím, že je super riešiť tie oblasti v tom živote a akým spôsobom to teda išlo najlepšie mne. Chcela by som povedať, že prvé, čo za tie 3 roky, na čo som prišla a sa mi tak potvrdilo na mne samej aj na priateľoch, na známych, je, že riešime sebahodnotu a sebalásku. A nie vždy som, teda dlho som tomu nerozumela, že čo to presne znamená, že vedia sa mám rada, prečo mi to proste stále chodí to isté, že mám sa rada a pritom teda mi ľudia zrkadlili, ako keby som sa nemala rada, že vo vnútri som mala zapísané nejaké pravdy proste o sebe. A bolo to v podvedomí. A keď to zoberiem tak úplne jednoducho a laicky, proste, keď som si začala už tak aktivnejšie prepisovať to podvedomie, našla som si to, čo so mnou rezonovalo, čo mi začalo fungovať tak väčšmi, alebo tak najviac, čím som mala také najlepšie, ako keby najväčšie pokroky, že som videla, že to okolie ako keby sa menilo okolo mňa. Ale podstata bola tá, že ja som tie svoje podvedomé presvedčenia prepisovala. A tie podvedomé presvedčenia máme všetci, či by sme chceli, či nechceli, máme ich z detstva, z puberty, z dospelého života a potom sa nám cyklicky opakujú vlastne tie naše podvedomé nastavenia a vetičky rôzneho typu vo všetkých oblastiach života. Keď urobím iba taký veľmi krátky príklad, ja som, neviem, kde som to teda toto konkrétne počula prvýkrát, ale je fakt, že ja som mala pocit, že bohatí ľudia sú zlí, že podnikatelia sa nemajú dobre, že keď budem podnikať, proste nezískam finančnú hojnosť, že to bude pre mňa nebezpečné a rôzne takéto negatívne myšlienky, čo sa týka hojnosti a podnikania. Ale ono sa mi to tak vykryštalizovalo, že vlastne som bola do toho nejakým spôsobom donútená si toto všetko poprepisovať. A povedala by som, že fakt úplne najzákladnejšia vec pre mňa bola tá sebahodnota, sebaláska, taká všeobecná. A potom som začala prepisovať i tie moje podvedomé presvedčenia o tom, čo to pre mňa znamená hojnosť, čo sú to peniaze v mojom živote, ako ich vnímam, či dokážem príjmať, s príjmaním akože veľký problém, ale som na nejakej ceste, hej, a mám pocit, že proste ľudia potrebujú počuť, že to, čo zažívajú oni, zažíva alebo zažíval aj niekto iný a že sa to dalo zmeniť v ich prospech, že to, čo vedome chcú, sa im naozaj aj môže udiať v tom ich živote, že si dokážu manifestovať proste čokoľvek v tom svojom živote, ale fakt to začína to sebaláskou. Takže budem sa tomu venovať ďalej, možno v ďalších videjkách, nesľúbujem presne kedy budú, ale ak ste vydržali až doteraz, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Želám vám, aby ste si fakt mohli povedať na konci tohto roka trebárs, že už viete, kto ste a kam smerujete. Aj napriek tomu, že tá cesta proste fakt je kostrbatá, sú tam rôzne odbočky, kamene, možno to bahno začne pršať a tak ďalej, to poznáme.
tak verím v to, že si vieme pomáhať určitými takýmito barličkami a že keby to bol iba jeden človek z tých, ktorí si pozrú moje toto video a ďalšie, chcela by som fakt ľudí motivovať k tomu, aby sa nevzdávali, lebo môžeme sa mať lepšie, len treba určitým spôsobom na sebe zapracovať, nezostávať v tej obeti. Takže krásny deň vám želám, ďakujem za pozornosť a držím vám palce vo všetkom, čo vás dnes i najbližšie dni čaká a verím, že sme strojcom svojho života, že my si to riadíme tými našimi myšlienkami o nás samých a o tom, ako náš svet funguje a verím tomu, že ja budem nejakou vašou pomyselnou barličkou na tej vašej ceste. Ahoj!